Jaj, tu sa tak dobre spí. Ja uťahaný som jak von, idem si láhnuť. No a toto je čo? Lukáš ti odpal staditý potkan? Nečum na mňa pipina zjeravište plakov a opustí môj ortopedický pelež, rozumieš? Čo si povedal, ty ušoplesk? Jaj, si ťa otec nevycikal do žihlavy. Čak tá ležíš jak tehotný potkan kanály. Ale tá pamäťová pena je taká úžasná. Tebe čo, beží mozog na skúšobnú verziu, alebo čo? Však to je lebedy, nepreležaný oný pelež hypermarketu. Nechaj ma tu, Bejlinko, 10 minút poležať, prosím. Tak si tam aspoň láhni normálne, nie ako keby ťa skladal slepý ortoped. Takto? Vyzeráš, ako keby si spadol z bicykla. Jaj. Takto? Robíš si zo mňa srandu? Však to je poloha vykotenej kuny, ktorá šoferuje autobus. Len veď sa podielme, nie? Jak si uvedol, že nie? Som ťa podcenil teraz. Môže si objednať s 15% zľavou, keď napíšeš Iggy Bailey 15. Rozumieš? Ak budeš prvý, kto si ho objedná s našim kódom, sadáme do auta a donesieme ti ho osobne.